tomto videu sa budeme zaoberať inštaláciou a konfiguráciou Android Studio. Ako prvé si musíte stiahnuť balík, ktorý obsahuje Android Studio a Android SDK. Nájdete ho na developer.android.com. Po inštalácii Android Studio je potrebné stiahnuť Java SE Development Kit 7. Link na stiahnutie bude v popise dole pod videom. Po inštalácii Javy kliknite Start tlačítko a nájdete Advanced System Settings. Vyberte kartu Advanced a kliknite tlačítko Environment Variables. Vytvorte nový system variable a zadajte meno Java, podtržník Home a pod to cestu, kde ste nainštalovali Development Kit. Na vytvorenie potrebujete povolenie od správcu. Po zadaní kliknite Apply a zavrite program. Začne vám načítavanie po prvom spúšťaní. Na uvítajúcom okne kliknite Configure, Settings, Java Compiler a uistite sa, že bytecode je 1.6. Ak nie, dopíšte. Vráťte sa na uvítajúce okno a kliknite na Start a New Android Studio Project. Zadajte meno svojho projektu podľa vašeho výberu a kliknite Next. Vyberte minimálnu verziu SDK, ktorý váš projekt bude podporovať. Odporúča sa verzia 2.2. Teraz si vyberte, aké rozloženie bude mať vaša aplikácia. Po otvorení projektu otvorte Android SDK manažér. Zaškrknite Updates New a nainštalujte balíky. Po inštalácii ďalej vytvoríme emulátor Android zariadenia. Kliknite na AVD manažér, Create VD, tu si vyberte, na akom zariadení chcete pracovať. Ďalej vyberte, s akou verziou Androidu chcete pracovať. Na tejto karte si viete nastaviť hardwareové rozhranie zariadenia, ako je napríklad pamäť RAM, externá pamäť, kamery či sú zapojené a podobne. Po vytvorení virtuálneho zariadenia ste pripravení používať program.